treba včas ten ostatný kolektív uchrániť do človeka, ktorý by ho mohol pokaziť. Býval s týmto problém? Ale máte teraz stabilný tým, ale keď ste ešte ho len budovali, býval s tým problém? Obrovský. Ako kým neboli tieto dohody s ľuďmi TPPčka po referencii a tak ten problém bol obrovský, ako natrafíte na človeka a bolo to aj u nás, bohužiaľ, ktorý na tej dielni nerešpektuje autority, roznáša intrigy, ohovára, odmieta nejakým spôsobom plniť, poza chrbát sa správa tak a tak. To má tak zničujúci vplyv na ten ostatný manšaft aj na dobrých ľudí, lebo to nie je tak, že oni by sa od neho dokázali nejakým spôsobom odosobniť, oddištancovať, ale jednoducho potom tá nálada v tom pracovnom kolektíve tak prudko klesá, ten výkon ide dole, že sme si dávali obrovský pozor na to, aby sme po týchto zlých skúsenostiach už do takéhoto rizika nespadli.